No. Čau lidé, moje jméno je Adam a dneska si dáme opening z Bravo Stars. Máme tu 31 boxů, takže jdeme začať. Prvý box, nič. Druhý box, nič. Jinak, je tu aj Kiko, on si tiež troška našetril boxů. A som našetril dve boxy, tato je nič. No, veď presne. Ja som si našetril 31. To je dneska 5 hodinov. Hej. Keď chcete, tak natočíme ďalší opening za 40 boxov. U 70. A našetrím si ja jada z 20 potom, alebo 30, to je jedno. Nakoniec si dáme big box, dobre? Čo si dáme nakoniec? Big box. Hru? Big box, Kiko. Aha, ja že hru, Roblox, som ti rozumel. Nie. Dúfam, že mi niečo padne, prosím. Koľko máš boxov ešte? Keď budeš mať 10 alebo 15 boxov, to dajme hru. OK? Mám 17. Tak keď budeš mať 15, tá, dajme hru. Jakú hru? Tá duo. Nie. A potom budeš otvoriť. Toto je len opening. Teraz mám 16 boxov. 15. 50 coinov? Čo? Ja chcem, aby mi padla Piper, prosím. Ja ju mám. No, prosím. Prosím, prosím, prosím. Prosím. Chcem, aby mi niečo padlo. Plus. Oh, poď, padni mi niečo. Prepačte mi, že to mám také rozmazané, ale ja to točím na tablet. Takže... Na tablet sa zmodil. A nič. Ja chcem, aby mi niečo... Koľko mám ešte? 6. Keď bude mať... keď bude mať... toľko... Koľko máš ty boxov, Kiko? 3 si hovoril. Abo ja našetkým opening a neotvorím ich teraz a našetkým ich dobre. Tak mesiac ich budem šetriť a potom no, vidie video. Prosím, nič mi nepadá furt. Prosím, prosím, poloso. Prosím, jeden event ticket, yes. Ja milujem event tickety. Oh, ja no poď, otvor si jeden box. Nie, ja našetkým. Nie, otvor si jeden box. Kiko, otvor si jeden box. Ja mám už... Ja mám... Nie, ja nemôžem... Adam, chápeš, že ja nemôžem, že mne padlo Leon, Jean... Otvor si box, lebo ja mám už tiež len dva. Naraz... Ja mám jeden. Naraz si jeden otvor. Otvor si jeden. A nič mi nepadne. To nič. Nič nepadlo. No. Ešte jeden máš? Za 3, 2... Za 3, 2, 1 na neho klikneme, dobre? 2, 1... Teraz! Klikol som! Neklikaj ešte. Klikni. Item remaining 3. Jesse, El Primo, Poco a 5 gemov. No, nič už. No, ľudia. Toto by pre tento opening stačilo. Dúfam, že sa vám páčil. Nič mi nespadlo, takže... Som naštvatý. Koho si mám dať? A... Čau.